Takže srdečne vás všetky tu vítam. Som veľmi rada, že ste prišli, že ste sa prišli pozrieť a zabaviť. A dúfam, že tento deň nám zanechá veľmi úsmavné spomienky na to, čo sme tu dneska zažili. Nebudem hovoriť veľmi dlho, chcem poďakovať všetkým rodičom, všetkým zúčastneným, všetkým, ktorí naozaj sa pričinili o to, že táto naša oslava bude aj